priateľia, tak sem by nás chceli dostať s rúškami, respirátormi, s takýmito maskami, do takýchto pivníc sa skrývať, nechodiť von, na všetko mať testy, jednoducho sa im úplne prispôsobiť. Ale to nemôžeme dovoliť, my sme sa vydali úplne inou cestou. Kšefty, biznis, ukazovať slobodomurárske rôzne symboly, proste nežite, nežite. Kšefty, biznis, slobodomurárske rôzne symboly, proste nežite, nežite. We'll be right back.